Vtedy som bol predsedom 5členného senátu, ktorý rozhodoval o vine Mikuláša Černáka, Jana Kána a ich komplica. Obžaloba mala bez akýchkoľvek pochybností preukázať, že Černák a jeho dvaja spoločníci Šimaneka uniesli a Černák ho zastrelil. Nikto ten proces nechcel robiť. Prischlo to mne. Veľmi rád by som videl sudcu, ktorý by chcel na takom prípade pracovať. Keď mi ho pridelili, zisťoval som, ako sa vlastne ku mne dostal. Prišiel som na to, že obžaloba na Černáka bola napísaná už niekoľko dní predtým, ako ju doručili na súd. V čase, keď bola žaloba už napísaná, nebol som na rade ja, ale kolega, tak čakali na mňa. Potom sme sa s pánom Černákom prvýkrát stretli v Leopoldove pri prvej návšteve. Chcel som spoznať jeho osobnostnú a psychickú stránku a povedať mu základné pravidlá. Nakoniec sa to aj podarilo. Nechcel som, aby sa vec ťahala dlhé roky. Vtedajší trestný poriadok to umožňoval cez námietky, odvolávanie obhájcov, žiadosti o prepustenie z väzby, sťažnosti. Predstavil som sa mu a Černák povedal, že už o mne vie. Vedel aj to, že som ležal v nemocnici. Keď sa ma opýtal, ako poslucha srdiečko, vtedy som zistil, že o mne vie viac, ako som si myslel. Bol to len odťukávajúci rozhovor. Pýtal som sa, či vie, som prísny sudca a že ak bude uznaná vina, tak výška trestu sa bude pohybovať pri hornej hranici. Oznámil som mu aj to, že návštevy ľudí z jeho skupiny nepovolím. Pristúpil na to a chcel iba svojho švagra Matulu, ktorý spravoval jeho majetkové a finančné záležitosti. Matku, manželku ani svokrovcov nežiadal. Jeho svokrovci boli len na poslednej návšteve, aj keď každý týždeň mu nosili čistú bielizeň pred brány väznice. Oznámil som mu, že chcem čím skôr skončiť tento proces, aby sa to nenaťahovalo dlho. Povedal som mu tiež, aby nepočítal s tým, že ho pustím z väzby, aby zbytočne nedával žiadosti o prepustenie, lebo ich zamietnem. Povedal som mu, Černák, ak máte teraz niečo proti mne, môžete ma namietať, aby som zbytočne neštudoval spis. Povedal, že ma namietať nebude. Vraj počul, že sa nedám nikým ovplyvniť a tomu vyhovuje. Povedal doslova, že za to, čo mu preukážeme, je ochotný odsedieť si akýkoľvek trest, ale nechce sedieť za to, čo neurobil. Ochranu som si nežiadal. Bol som presvedčený, že mi nič nehrozí. Iba že by nejaký hlupák chcel niečo urobiť na vlastnú pesť. Zo strany Černáka, vzhľadom na vyjadrenia počas návštev, som sa ničoho neobával. V decembri roku 2001 bolo treba Černákovi predĺžiť väzbu. Išlo o rozsiahly spisový materiál, takže som ešte niekedy v októbri išiel na najvyšší súd, aby som zistil, kedy im mám poslať spis, aby ho mohli naštudovať a rozhodnúť o predĺžení väzby. Mali sme najmenej dva identické spisy, takže som im navrhol, že rezervný spis im môžem poslať aj hneď, aby ho mohli priebežne študovať. Súhlasili s tým. Pojednával som teda ďalej a predpokladal som, že v decembri môj senát rozhodne. Dalo sa to stihnúť. Zrazu ma požiadali, aby som originál spisu okamžite doručil na najvyšší súd, že nesmiem konať, lebo je to v rozpore so zákonom. Nechcel som, aby sa Černák a spol. Dostali na slobodu. Potom som musel prerušiť pojednávanie a všetko sa natiahlo. Ešte pred doručením spisu na najvyšší súd som povedal, že sa mi to nezdá. Zobral som fotografa a svedka, označil som všetky zväzky originálneho spisu. Na uzlík zväzku som urobil krížik. Keď spis otvoríte, už nikdy ho nezviažete tak, aby bol krížik viditeľný. Doktor Kočica, ktorý rozhodoval o väzbe, ani jeden zväzok neotvoril, takže spis tam išiel úplne zbytočne. Niekto mal záujem na tom, aby sa celá vec pretiahla, alebo aby nejaký svedok nebol vypočutý. Niečo také. Neviem, bolo to zvláštne. Situácia bola dosť napätá, najmä zo strany prokuratúry. Bolo potrebné ju trochu uvoľniť. Nebol to vôbec jednoduchý proces. Niekedy sa diali úplne nepochopiteľné a nepredstaviteľné veci. Vyšiel som cez prestávku z pojednávacej miestnosti a na stole som si našiel obálky. Nikto sa k ním neprihlásil.
Boli to zjavne obálky z ministerstva vnútra, ale policajti by si to nedovolili. Obžalovaní a advokáti tiež. S Černákom sme si nikdy netýkali. Je to nezmysel. Aj teraz, keď prišiel, zásadne ma tituloval pán sudca. A uplatok? Akým spôsobom? Kto by ho mal dať? Neviem. Mám 60 rokov, som chorý, pre koho by som ho asi držal? Mám Nissan Patrol z roku 1986 na rozsýpanie. Na to vzdelanie, čo Černák má, je schopnejší. Školu života, najmä čo sa týka obchodných vzťahov, má dobrú. Aj v súčasnosti si za svojím rozhodnutím stojím, a to napriek tomu, že dnes sa Mikuláš Černák vražde Poliaka priznáva. Najväčší zmetok v celom prípade vraždy Šimaneka vtedy spôsoboval hlavný svedok Alexander Horvát a pochybnosti vyvolávalo aj to, či nájdené mŕtve telo patrí poľskému podnikateľovi. Šimanek bol vlastne prvá Černáková vec na súde. Mŕtvolu ukázal Šaňo Horvát v Patrikovej doline pri Polomke. Neviem však, ako tú chatu s hrobom našiel rok po vražde, lebo tam blúdili aj policajti, ktorí nás tam vozili. Cesty sú tam doslova krížom krážom. Povedal, že Šimaneka vyviedli šiesti Černákovci. Na otázku, koho poznal, povedal, že iba Mikyho. Pritom boli všetci kamaráti. Horvát ukázal presné miesto hrobu, tak začali kopať. Asi 60 cm nad mŕtvolou našli kostičky a ich zobrali. Keď ho vykopali, jeden z policajtov mŕtvolu chytil za ruku a vyťahol z hrobu. Celého. Kostra sa nerozpadla, lebo ju ešte držali šľachy. Bola to rok stará mŕtvola, ale bolo to v horách, tam je stále chladno. Lekár mi neskôr povedal, že kostičky, ktoré našli nad telom, patrili k nemu, ale nevedel mi povedať, ku ktorej časti tela. Ďalší znalec však povedal, že kosti sa v takomto teréne a za taký čas môžu posunúť o pár milimetrov, neviac ako o pol metra. Krv sa z tela nebrala, DNA zobrali, štep z hrudnej kosti, ale DNA nevyšla. Namiesto toho, aby ho zakonzervovali pre budúcnosť, zlikvidovali ho. Pozostatky odovzdali manželke, tá ich hneď dala spáliť. Takisto jeho manželka vypovedala, že mal zuby zdravé a neplombované. Nájdenému telu chýbali zuby a malo plomby. Takže tu bola pochybnosť, či telo patrilo Šimanekovi. Nie je teda možné potvrdiť, že v tom hrobe bol naozaj pán Šimanek. Černáka usvedčoval iba Šani Horvát, ktorý menil výpovede. Najskôr Černáka usvedčoval a potom už tvrdil niečo iné. Že ho usvedčoval iba preto, lebo mu operatívci slúbili, že mu vybavia operáciu a on bude chodiť. Horvát bol už vtedy na invalidnom vozíku. V roku 1998 po ňom strieľali a na následky zranení ochrnul. Operácia sa však neuskutočnila a tak si povedal, teraz budem hovoriť pravdu. Povedal, že ho tam pár dní predtým zaviedli a povedali, že tu ukážeš, tu je mŕtvola zakopaná. A my sme mali odsúdiť Černáka za takéto dôkazy. Ďalej sa už nezistilo, kto tam bol. Miky a všetci to popierali, takže všetko to stálo na Šaňovi. Ťažko sa v celom prípade niečomu verilo. Tá vražda Šimaneka podľa mňa nebola preukázaná. So mnou súhlasil ešte jeden člen senátu, ale traja nás prehlasovali. Tak sme Černáka museli odsúdiť. Najvyšší súd rozsudok zrušil a vrátil ho naspäť. Naznačil totiž, že dôkazy proti Černákovi nepostačujú. A senát ho následne oslobodil. Najvyšší súd tento verdikt potvrdil. Potom, ako som ho zbavil obvinenia z vraždy, každý niečo hovoril, dokonca aj s rodiny mi povedali, ako som to rozhodol. Rozsudky pravdepodobne neuspokojili politikov ani verejnosť, takže to asi bude ešte dlho rezonovať. Ešte predtým, ako ma navštívil, aby som ho obhajoval, išiel proti mne krásny Mercedes. Zameral som sa hlavne na značku KKCCCCC. Myslel som si, že je to nejaký Arab. Kolegyňa mi hovorí, veď ten chlap ti kýva. Zbadal som ho, až keď zahýnal za roh. Ešte mi zakýval a už som ho nevidel.